Jedného dňa, bratia a sestry, ľudia, sa všetci nájdeme na týchto smrteľných postelách. Chcem ti povedať, že žiadne bohatstvo tohoto sveta ti nezaručí večný život po tvojej smrti. Po tvojej smrti sa môžeš ocitnúť iba na dvoch miestach. Po prvé je nebo, po druhé peklo. Pretože Boh utvoril teba, mňa podľa svojho obrazu, utvoril nebo i zem a dal život každému z nás, mali by sme si uvedomiť, bratia a sestry, to, že tak, ako nám život bol daný, jedného dňa nám bude aj odobrané. Pretože večný život na tejto zemi určite mať nebudeš. Jedného dňa odídeš z tohto sveta a ver tomu, že po tvojej smrti už nedokážeš odpustiť svojmu bratovi, svojej sestre, svojim nepriateľom alebo svojim rodinám. Dnes máš mnoho času na to, aby si učinil alebo učinil